vajce sa tu robí. To je to zvuk, nie? Dôležité je, aby tam nebolo zvuk. Nie, nie. Kekreňa. Namážem a to už je na vás, či sa vám otlačí, alebo sa vám neotlačí.
Kašiangová chasa. Tu bývajú susedovci. Oprobujme, či nám otvoria, alebo sa zapäť schovajú. Kašiangové, časy prišli. Nebuďte nás, gazda pyšný. Čili kone, doma štare, švane, dievča, doma štare. Daj, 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 Bože, Bože, daj. Tak sa chodí s chlátom po prečíne. Dajže Bože, dobrý deň, susedovci naši. Pán Bohusíš. Dajte trúnek, odtúvac. Až nám málo uléce, potom flašu rozbijete a budete varovať. Ulejem, čo by som neulial, však som vypálil najlepšiu slivovicu pre Číne. Valenkár, ale závidí si, ja vám veru poviem, tak sa vás im tuto číne. Keď ju okoštujete, aj po smrti ešte budete banovať. Som zvedavý. Ja vám tu ulievam a vy mi ani nezahráte. A kerú. No, hádam ten starý gazdovský čardáš. Ulejem. No. Nech sa ti zrak vyjasní, aby si lepšie videla tie maškary. Žareme však, ja sa na nej dívam. Celkom sú také, aké si inakšie. A pozri, starý, toto je ako, keby som tam teba videla, keď som bol mladší. Aj sa krásno usmíva, aj zuby má pekný, starý, celkom sa ti podobá. Stará! Zabral si hrdlo s tou slivkovú dobrotu. Dobre, no ty zapravaš. No aj ženičky, aj pojďte, aj my si zbíjeme sa. Bielého pohára, mene Otca i Syna i Ducha, daj sa mi svete, čože by som banovala a nebo daj sa ešte aj rezala. Pozri, veď ja už mám slaninu nachystanú. A jakú peknú, voňavú, prerosenú. A čo by aj nie, veď ja som zabila ľudia najvajšiu sviniu v celém prečinu. Vaja povieť, taká som ja, kývečná gazina, málo tu na okolí také. No a ešte aj vajca som tu dá, jak by ti mne chýbali. Daj dievčenco, nech potom upražia. Ja dievčence, že na... Potrebujú vajíčka. Vajíčka upražia i potom. Nare, mladinci, a to, že stojíte? Veľké je fašiak, všetci sú vyzrutaní. Mladé dievčence, takéto staré babi ako ja, mladé dá. Muzikanti, daj sa tu našu mladenec. To je ono. Tvoj olema, vyvedla mi zmašta rieky Toňa. Ty si taký smiešný, a či si ty zabudel, že Vianoce, ty sú každý rok, ale Fašiang, ten je raz do roka,
A kedyže sa mi skrátim, keď nie, Čurek, no teda, joj. Pravdu má, ale pravda je aj to, že nás čaká ešte celý dolný koniec a žiadnu chalupu nemôžeme obejsť. Sme radi vášmu pohosteniu, s Bohom sa tu majce, zdraví ostávajce. A my sme radi, že ste nás ani tento rok neobešli a dúfam, že o rok sa tu zídeme zás. Ak si ju musíte pohľadkať, chalani, posledný krát si šáhnuť. Milí smutoční hostia, aj tí, čo sem prišli vypiť zadesa spáleného. Vítam vás na pohrebe našej najdrahšej bytosti. Vítam vás na pohrebe našej milovanej masy. Nepíjala som nič zlého, denne liter páleného. Dolores, Dolores, naučia ťa v pekle more. Je duša tvojce, takú prekrásnu, nebo nepríjme, už ide do hrobu, nechce sa hežiť. Narobila veľa smutku. Ja som vása stará, zdrubí sa mi knižu, krúci sa mi hlava starého. Či od tancovania, či od páleného. Ochraňuj nás, basa! SMS-kovania so sympatickou černou láskou Alenou Žet. Ochraňuj nás, basa. Či skôr vyšlu kozmonauta na Mars, alebo my dokončíme diaľnicu Bratislava-Košice. To nám treba. Staré baby plačú, staré baby plačú, že sa nevyskáču, že sa nevyskáču. Boli by sme boli celý rok veselí. Boli by sme boli, boli by sme boli celý rok veselí, celý rok veselí. Taký fotogenický, vieš čo? Uráža ma. Aj buťaky berem. Máme zastúpené bylinkári. Tradičné odenie, aký taký s folklórnou tematikou. Na fašiangi sa vlastne ľudia akoby tak pripravovali na budúcu vegetáciu, budúce vegetačné obdobie. A to, tými svojimi úkonmi, ktoré vlastne tie masky robili, alebo ako sa správali, akoby tak privolali určitú plodnosť, alebo určitú dobrú úrodu. O tom vlastne aj svedčili niektoré tie masky, ako je tam napríklad, tie masky majú rôzne delenie, neboli to zvieracie masky, ľudské masky. Thank you.
Dobre, a už mi daj. Ďakujeme. Je pravda spraviť, ale väčšinou celý Versailles mám po majstrovi. Tože je tvrdšie od toho belu? To pol je taký mekší. Keď je šerstvého? No ja do toho... Aj. Dobre nám tu je.